jako kilokalórií, ako mne. Dnešnou témou je fotosyntéza. Ale čo? Rušný večer? Ani nie, ale jeden nám neprišiel a bol z toho celkom alér. Fakt? Maxo? Nie, nepoznáš ho. A ani ho už nespoznáš. Šéf mu volal, aby už nechodil. Drsňák. No, počkaj, ale to potom znamená, že máte voľné miesto? No, áno. No a nemohol by si mal poručiť? Nemyslím si. Prečo? Lebo. Ale no tak. Oli, a prečo sa nezbehneš spýtať do toho fast foodu nedaleko? Hľadajú tam ľudí. Ale to nie je to isté. Prečo? Tiež je to odvetvie gastronómie. Tu mám možnosť pracovať s bratom. Ide o to, že je to ťažká práca, Oli. A ja netužím potom, aby ťa to prestalo baviť a všetko sa to znieslo na moje plecia. No tak, vedia, som pracovitý, no. Opýtaj sa susedov, chodil som kosiť, aj keď pršalo a dvakrát, keď padali krúpy. Ale to nie je to isté. Viem, že to nie je ľahké, ale sľubujem, nevykašlem sa na to. No tak, musíš mi trochu veriť. Ha. Tommy, tak mu daj šancu. Dobre, ale nie je to dobrý nápad. Yes, super, nebudeš ľutovať. Ha. Ahoj, tu je Tomáš. No, volám ti preto, že môj brat by veľmi chcel to miesto umývača ľadov. Áno, ja som mu to hovoril, ale fakt ho veľmi chce. No jasné, dobre. Dobre, ča. Začínaš na poludne a končíš o polnoci.